Ja viem, tam mám kameru, mal by som do nej hovoriť. Prepáčte, ja som si absolútne nič nenachystal. Neberte to, že to je neúctivé voči vám. Voľte, prosím vás, v tomto kole úplne slobodne. Nenechajte si nahovoriť, tak ako sa snažili progresívci pred parlamentnými voľbami ľuďom nahovoriť, že jediná šanca poraziť mafiu je vtedy, keď bude mať progresívne Slovensko viacej hlasov ako Smer. Ukázalo sa to, že presný opak bol pravdou. Práve vtedy mali progresívci a ich novinári v médiách ukázať takú veľkosť a vyzvať ľudí, aby napríklad volili demokratov a vysvetliť ľuďom, že keď demokrati neprejdú, tak vlastne nakoniec nám tu bude vládnuť mafia. Ja som to hovoril, ale ja som bol za blázna a oni sa tvárili, že majú pravdu. Čiže voľte, prosím vás, v tomto prvom kole srdcom, lebo prvé kolo je o tom, že môžete voliť srdcom. Ja som si vedomý toho, že nemám šancu postúpiť do druhého kola, ale je to možno príležitosť pre vás, ľudí, ktorí mi rozumiete, ktorí viete, že sme zažívali mimoriadne ťažké obdobie, ale podarilo sa nám kopať dobrých vecí so všetkými nepriateľmi proti nám. Tak ďakujem za váš hlas a potom v druhom kole voľte už podľa rozumu.